Detičky na detskej onkológii a hematológii v Košiciach budú mať aspoň o čosi krajšie Vianoce. Nadácia Kvapka nádeje v spolupráci s kníhkupectvom Pantarej sa totiž rozhodli, že na oddelenie podarujú knižnicu plnú nových kníh, hračky či televízory. Je to naozaj súčasť dlhodobejšej spolupráce s Kvapkou nádeje a zároveň súčasť takého nášho projektu, kde staviame tieto knižné kútiky v detských domovoch. Čiže spoločne sme si povedali, že skúsme jeden postaviť aj tuto v Košiciach na detskej onkológii v nemocnici a trošku deckám pomôcť príjemniť ten čas, ktorý asi nie je až taký príjemný, ale aby im to trošku lepšie ubiehalo. Knižnicu, ktorú postavili v hernej miestnosti, zároveň naplnili tými najrôznejšími knihami. Tie kupovali samotní zákazníci Pantarej. Detičky do daru dostali aj krabice plné hračiek s milými venovaniami a tri veľké Ultra HD televízory. O tieto prekvapenia sa postarala nadácia Kvapka nádeje, ktorá na Slovensku pôsobí už 10 rokov a zameriava sa na zdravotnícke zariadenia, kde sa liečia onkologicky choré detičky. Práve v spolupráci s Pantarej sa im podarilo vyzbierať desiatky rozprávkových kníh pre tých najmenších. Do tejto zbierky sa zapojili taktiež okrem Pantarej aj zákazníci predajní Altoys, Titi papierníctvo a Vnímavé deti, kde mali možnosť kúpiť nejaké darčeky pre deti v nemocniciach. Nadácia Kvapka nádeje už s detskou fakultnou nemocnicou v Košiciach spolupracovala aj v minulosti. Minulý rok sme robili nejakú malú rekonstrukciu laboratórnych priestorov tu na v Košiciach a samozrejme sme otvorení aj ďalšej spolupráci. Knižnica s ostatnými darčekmi potešila aj zástupcu pani primárky Natálie Gálovej, Ladislava Deáka. Určite je to krásna vec. Ja by som sa poďakovať za túto spoluprácu a nadácie Kvapky nádeje a Pantarej. Práve tento predvianočný čas je ako stvorený na šírenie dobrých skutkov. Netreba však zabúdať, že pomáhať by sme mali v priebehu celého roka.